dneska. To je ďalšie video. Ideme skočiť čívku z komína. Nie, každopádne. Pozrite sa, čo je za mnou, piče. Dobre, nie je to vidno. Fucking hell, wait. Nice, už to asi aj je vidno, že? To sa nedá skoupnúť, dobre, to je jedno. Komín. Takže extrémne sa teším, lebo ja som chcel takúto mission spraviť. No prvý raz som ju robil, keď som mal ešte starú GoPročku, to bolo, že minulý rok, alebo predminulý rok reálne ešte, ale nejaká SBS kárka, čo si dáva cogu akurát. No a jak sme sa nešli ráno na východ slnka, tak proste nič nebolo vidno a nič nebolo vidno a proste za 40 minútového videa bolo proste jediný možný použiteľný záber pre vás divákov, tak bol z toho, že keď sme boli aké by hore na tom komíne, už vychádzalo slnko. Takže no je to také. A dneska to bude OP. Takže dneska nájdem lieh, teda zajtra nájdem lieh ráno. Ready. No tak mi zatancuje, náladu mám. A dej mi celou noc, já nechci být sám. Hlavní je nerovnou, dobře zvolit svůj směr. A teď holka musím jít, až tam na sever, cestu znám. Ja pierdol, jak tam pozera. To je halus. Procházím krajinou a lidi mě zvou. Čím těžší víno, lehčí holky tu jsou. Jedna z nich povídá, dokud dávám tak ber. Já ji jenom políbil a šel na sever, cestu znám. Vidno, ale môžem sa takto super natočiť s komínmi kvôli tomu, že som si kúpil nový gír z Temu. A je to tripod Zoomej za 15 €. A chcem vám povedať, že keď si chcete z Temu kúpovať veci, tak je to určite super, ale kúpite si užitočné veci. Nebuďte Temu victim. Wow! Ja ešte teda musím povedať jednu vec k tomuto hamoku, pretože som na internete preto, aby som vám dával tipy a triky a radil vám, takže každý, kto bude chcieť ísť niekedy takto prespať, že úplne hoci kde v lese je to top, úplne hoci kde sú dva stromy alebo dva kvôly, tak si kúpte určite hamak so sieťkou, lebo existujú, že iba bez sieťky tejto v podstate, to je akože ochrana naproti hmyzu a je to extrém, lebo môžete tam napríklad, neviem čo preferujete, čítať knihu alebo masturbovať si alebo niečo a môžete si svietiť a proste žiadny hmyz, no hmyz bude piči, lebo sa bude musieť dívať zvonku na vás, no. Takže akože extrém, hovada môžu ísť. Takže takto vypadá môj camp, hej. Tam mám jeden ruksak zavesený. Tuto na strome a jeden mám tuto na druhom strome. Tu mám aj šiltovku vlastne. No a je 10 hodín, idem spraviť bowlingu. A pôjdem drichmať. A mám budík, že 3:30. Tu spím. Tu som sa zobudil. 3:11. Proste v topánke mám žabu. Nie v to, ale asi tam bola, no. Asi tam chillovala. A takéto sú tu fungusy. Proste to keď ich budeš halovať, tak musíš aj s týmto. To ti spraví také halúze, že lepšie ako hociaké lisoplavky. Dobre. Tak ja pôjdem tak za 20 minút liesť, ešte si dám jablčko.
Balil som si veci práve, zabudol som si akože GoPro styku veľkú tyčku, takže bude bez tyčky, ale ready za 20 minút, už idem climb the beach. Takže ľudia, ja už kráčam zo svojho campfireu. Som ešte v lese, tu je vysielač, už začína tak pomaly svítať za ním, takže máme opičí čas a budem tak trochu tichšie, keby tu bol nejaký SBS-kar, ktorý spí, tak ja ho nezobudím. Nice. Takže som pod komínom. Wow. Je tma jak blázen, na GoPročku to není vidno, tam bolo otvorené okno a zasvietené a tu sú nejaké dve autá, ale to nič. Ja sa normálne na to teším viac jak nejaké malé decko. Ready, ideme na to. Fú. Takže prvá stage má 24 metrov. Tam sa možno idem ukazovať na tú druhú stranu, pretože tam asi robia aj teraz nočnú, takže vlastne aj to je krásne. Wow. Nice. SBS-kar. Takže ričal som druhú stage, tam má 92 metrov. A tu bol typek, sa na mňa pozeral aj pred 2 rokmi presne tu. Ale potom zašiel desi sem do budky a asi na piči, asi sa len pozeral, že... A povedal si, že to je blázen, ale skôr toto som vám chcel ukázať. Wow. Čo si dáva. Toto je druhá stage z druhej strany, vidno na mesto Považská. Ale diaľnicu vlastne, teraz. Ešte ide diaľnicu, pauznú. Ja si idem dať jablčko číslo 2 na tento výlet. Celý som si bral 3 jedlá a boli to 3 jablka. A teraz chalujem druhé. A jedno si dám hore, prečo to je ostrý. A jedno si dám hore. A jedno som chaloval niekde tu v lese. To je halúza, kde som spal proste. Čo si jebe. Ja pekne zahodím do garbidžu. Lebo vieš čo je to Explorer-Team, to je garbage. To je garbage as fuck, man. Neviem kto tu toto dal normálne, že Sylvester, starý boh, ale pozrite sa, kde to je. To je normálne, že nad stage 2 to je, že v 100 metroch, 96. Kto to sem dal proste? Čo ti jebe, ešte to tu musel vyriť do toho, vieš, keď to robili. To je halus. Ktoré je jeho, tá dodávka, či to čierne? Podľa mňa tá dodávka. Lebo už vyzeralo, že ide k nej, ale asi ani jedno. Asi je hluchý ten kokot. Alebo... Aha. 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 To čo je toto? To čo je toto do fiče? To kto tu bol? Explorer? To kto tu bol? Explorer? Ježiš, toto celé je Explorer. Čo ti? Tak to ne. Tak to ne. Daj kakak. Ja to zahodím to do garbíže. Je to akože jeba.
Prišiel som sem si na východkunka. Ty kurva, ja som si toto triko roztrhal, čo ti dá. Tretie jablko. Tretia stage. A chutí jak hrozno, neviem prečo to jablko. Haha. Fakt ale čo ti dá. A toto je extrém. V hlavě tlaky, jak kdyby tam dupali sloni. Ani se nezadejchám, když vyběhnu schody. Vždycky lítaj třísky, když kácem stromy. Vždycky lítaj prachy, když sklízem plody. Ale vím, nic z toho si nevemu do hrobu. Odpočívejte v pokoji. Rýpe jackpot proti Vany, Kolas a Ole. Že jsme se nestihli rozloučit, to mě fakt bolí. Musíme držet pospolu, nejenom kdo z koho. Neměním bros, jenom prostory. Nevěřili tomu a teď nám skladaj poklonu. Zachovám pokoru, i když máme rozpory. Začal som behať predtým, ako som sa učil chodiť. Snívajú o tom, čo máme, živí nás naše hobby. Nikdy sa nenudím, každú sekundu mám čo robiť. To, čo sa zo mňa stalo, je zásluha tejto doby. Mám v sebe plameň, ktorý nezahasí, stále horí. Poznajú ma všetky sídliská aj všetky dvory. Celý život plný plyny, deň čo to dovolí. Vleziem vnúť cez okno, ak mi nikto neotvorí. Snažia sa freestylovať, ja sa snažím ostať free. Pod oknom mám naopak vytetované 3. Stojím za oponou, som ako režisér hry. Vychovali zo mňa chlapa, čo vie, čo sa nepatrí. Asfalt a betón, to čo videl celý život, Niekedy mám pocit, že neexistuje náhoda. Chceme sa mať dobre, robím preto všetko, čo sa dá. Chceme sa mať dobre, ja. Daj mi tie peniaze, chcem ďalšie MPC. Vyzerá, že za nami už viac nevládze. Diamanty od Iza, zlato sa ligoce. Tvrdá hra, tvrdá práca prináša ovocie. Daj mi tie peniaze, chcem ďalšie MPC. Vyzerá, že za nami už viacej nevládze. Diamanty od Iza, zlato sa ligoce. Tvrdá hra, tvrdá práca prináša ovocie. Můj kouš good, má bitch bad. Začne být hrát, všechno stihne. Pomalu nasávám, jezdím rychle. Chtějí proti nám, to je... Dal som to a na tako. Ten Albert by bol zo mňa úplne kukt. A jak to je už. Wow. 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 Tady na vlastné oči, tak to sa asi ani nedá. To je proste. Alebo dá, však vidíte, ale teda nevidíte, ale ja vidím, ale to som z toho normálne dostal zostrihaný a to je extrém. Wow. Som to zaskákal dole a mám viacej vecí, čo by som chcel povedať o tomto kolíne. A hauzne, každopádne. No, takže ja som akurát prišiel do basecampu a nakoniec chcem povedať, že tam bolo veľmi pekne, ale na ten komínach niekto, no, tak nevadí, si tam niekto, zase ti mám povedať, aký ťa to baví. Ak tam niekto budete liesť, tak chodia tu meniť do roboty, soboty, nedele, takže akože, lebo to je priemyselná, proste chodia tu do robot, nie je asi veľa v nedeľu, ale chodia, to aj teraz išlo zo pár aut, tak 10 a neviem, no hore je už taký rozpadnutý, že neviem, že už by som asi ani na mňa liezol, že pred 2 rokmi som si povedal to isté, ale teraz som sa iba kvôli tomuto videu liezol, lebo ja som predminulý rok ešte asi pred 2 rokmi chcel natáčať z toho videa, ale nič nebolo vidno. Ak chcete nejaké ďalšie srandy odo mňa, tak mi daj like a odber. Pre ďalšie video. Jak zomreš do 3 ráno. Už idem domov, odtiaľ vysmiatý je sedel. A napadlo ma, že som chcel ešte niečo povedať. Určite, keď niekto pôjdete liesť, tak nelezte sám. No, je to proste somarina, že sa vám môže stať a
nikto vás tam nenájde, chápete? Ale no, takže tak, vlastne vôbec tam nelezte. Všetky veci, čo som povedal v videu, sú vtipné, všetky vulgarizmy, ktoré som povedal v videu, tak neboli tak myslené. Že stalo sa presne to isté, čo sa mi stalo pred 2 rokmi, tie GoPročky sú v piči proste. Som mal vtedy menšie ako 12 alebo 12 a ani na tejto GoPročke skurvenej, ona proste nemá také nastavenia, že ja som to skúšal, automaticky sa nastavila. Proste na nej sa nedá z toho vyťahnuť proste to, že v tme uvidíš dobre, akože tá Mission 1 by to asi vedela, teraz tá nová GoPročka asi je lepšia ako tento iPhone Pro, ale neviem, takže aspoň tak som, neviem no, ale snažil som sa to spraviť tak, nech si môžete užiť adrenalinový zážitok z pohodlia domova. To je halus. Adrenalín z pohodlia domova.